Miroslav Suja. Miroslav Suja. Dobrý večer prajem všetkým Slovákom a slovenským občanom. Pozri sa, aký si nasypaný zo steroidov. Dány, pozri sa na seba, ako vyzerá. Pozri sa na seba, ako vyzerá. Ty ideš komentovať Ivana Ševčíka. Ideš kričať, lebo ti môžeš niečo odpovedať. Ty si kričal. Chceš počuť odpoveď? Chceš počuť odpoveď? Mali by sme, tak ako povedali niektorí naši predrečníci, každý rok chodím na tej Prečo máš bachor? Romana Tabák. Prečo máš bachor? Ako ty môžeš komentovať človeka, ktorý tu nie je? Komentuješ človeka, ktorý nie je. Lebo sa postavil, že podporí Šurana a vyšla sa na nás. Za to komentuje. No, aby ste vedel. Takže Ševčík, Huliak, aj všetci, aj oni sa vykašľali na celé Šurany. Boli tam a slúbili na pomoc. A aká vyšla pomoc? Žiadna. Ty si povedal, že Ševčík je tlstý, nie že sa nás vysral. A čo je na to? Nerozbíjajme sa. Za to, čo predvádza. Nerozbíjajme sa. Že sa nemôžeme opýtať. Neruš to. Choď odtiaľto. Hýbaj odtiaľto. Hýbaj odtiaľto. Koľko patrí Šuranu? Koľko ty preč? Pointa je, že komentuje Ševčíka, ktorý tu není a nemôže sa brániť. Obor nám určite vypačený. Nepočujem ťa, lebo mi tu škrieká. Hej, tí čuráci, pichli kotlebu do chrbta, pichli hruda do chrbta. Možno pošli mi. Čuráci. Nepočul som sa. Nie.